Vítajte na našom videu na tému bezpečnosť dát a dnes tu vítam pána Karola Suchanka zo spoločnosti Selekos, kde pôjdeme hlbšie do témy data, digitalizácia a celková bezpečnosť, ako by ste ju teda mali mať u seba vo firme zabezpečenú aj vy. A mám tu teda na teba hneď prvú otázku. A prečo sa vôbec by sa mala firma začať zaoberať bezpečnosťou dát, aj keď nie je v IT sektore? Je to z toho dôvodu, že každý z nás má nejaké dáta, ktoré keby unikli, mohli by spôsobiť buď finančnú stratu reputácie, alebo vôbec stratu biznisu. A dneska sme v tom svete, kedy je viac ako polka ľudí pripojená do internetu, toto množstvo každým dňom narastá a takisto pribúda aj počet takisto aj pribúda počet kriminálnikov, ktorí v tom online svete pôsobia. A z toho vyplýva, že je väčšia šanca, že naša firma môže byť hacknutá. Takže by sme sa mali prebudiť z toho stereotypu, kde si myslíme, že ja nemám čo skrývať a naša firma nikoho nezaujíma. Ale dneska je to o tom, že oni to zberajú roboticky, že prehľadávajú internety a keď im spadneš do toho ich radaru, tak ťa zoberú po ceste, nemusí to byť. Oni totiž to nevedia, či si dôležitá firma veľká alebo malá, skrátka idú okolo, zoberú ťa, hacknutia, vypýtajú si výkupné, zaplatíš, nezaplatíš, reputačné riziko. Takže naozaj dneska sa to týka úplne že každého. Lebo treba si uvedomiť, že počítače alebo počítačový priemysel je jediný priemysel, ktorý sa nachádza v všetkých ostatných priemysloch. Čiže keď si v potravinárstve, máš tam počítače, keď robíš BOZP, máš tam počítače. Všade. Alebo keď robíš, natáčaš niečo na videjka. Všade je tá technológia, všetci sme pripojení na internet a to zvyšuje tie šance, že keď to nemáme dobre spravené, tak nás niekto môže navštíviť a spôsobiť nám stratu. Dá sa tomu predchádzať a tá prevencia je lacnejšia, ako to riešiť potom. Zobral si mi slova, presne to som chcela povedať, ako aj v požiarnej ochrane. Všetci vieme, že tá prevencia je určite lacnejšia ako nasledujúce škody. Takže my sme tiež aj u seba v Trimone urobili prevenciu a máme data v bezpečí. Takže mám hneď ďalšiu otázku na teba. Čo znamená certifikácia ISO 27001 a aká je teda hlavná výhoda, keď ho firma má tento certifikát? Výhoda to je v tom, má to viac výhod, ale jedna z tých hlavných výhod je, že začínam riadiť firemnú bezpečnosť, nastavím nejaké procesy, procedúry, technické opatrenia podľa nejakej normy, ktorá je všeobecne svetovo uznávaná a je to signál voči mojim partnerom, že myslím to s počítačovou bezpečnosťou vážne a že sa nemusia báť so mnou robiť biznis, alebo ku mne si zveriť dáta, alebo so mnou obchodovať. Lebo vedia, že tú počítačovú bezpečnosť mám dobre spravenú. Presne tak, ako to robil Trimon. Ja si pamätám, keď si pred 4 rokmi povedala, že Karol, až budeme veľká firma, ktorí vás boli asi 4 alebo veľký, tak ti zavolám a chcem, aby si nám urobil bezpečnosť. A pozerám 4 roky na to, zvoní telefón, volá Simča. Ahoj Simča, jak sa máš? Karol, teraz je ten čas, ideme to robiť. Takže sme sa dali ruky, plátli sme si to na to, trošku sme vyjednávali, lebo si tvrdý obchodník, ale nakoniec... Na to sú tie kurzy. Myslím, že nakoniec sme to dotiahli do úspešného konca. A vo finále, to je to presne, prečo si to ty robila. Lebo ty tú certifikáciu nemusíš mať, ale otvorí ti to nový biznis, lebo budeš robiť výberové konania, kde to požadujú. A zároveň je to jasný signál, že v tom tvojom obore napríklad veľa firiem tú certifikáciu nemá, takže máš konkurenčnú výhodu a zároveň budeš v bezpečí, lebo keď robíš fyzickú bezpečnosť, tak tomu automaticky zapadá dobre spravená počítačová bezpečnosť. Súhlasím. Ja to vnímam napríklad naša kolegynka Maruška už hneď teraz. Tie papiere tam nemôžu byť na stole, takže dobre ste zaškolili, takže už to u nás fakt, že aj prakticky funguje. Že poviem tak, že my sme si vybrali firmu aj preto, lebo my sme to nechceli robiť lenže na papieri. Veľa firiem, zakúpite si za pár tisíc eur, mám papier a s tým mávam. Pre nás bolo dôležité to, že máme to v realite, v praxi, a reálne to proste aj využívame a viem, že sme proste v bezpečí, že urobila som maximum, aby naše dáta nikde neodišli, nebol žiaden únik a tým, že pracujeme s vašimi dátami, je to teda pre nás veľmi vysoko dôležité. Poďme na ďalšiu otázku. Poďme na to. Takže aké chyby najčastejšie vidíte u firiem, ktoré si myslia, že majú bezpečnosť vyriešenú? To je taký evergreen. Je to tá ignorácia. Myslia si, my máme IT oddelenie,
tí naši ajťaci to majú všetko v pohode. Nič proti ajťakom, ale keď máte IT oddelenie o jednej osobe, a ten ajťak robí Wi-Fi, tlačiarne a neviem čo, nie je odborník v počítačovej bezpečnosti. My v Selekos, my nerobíme nič iné, len počítačovú bezpečnosť. Nič viac, nič menej. Hej, takže ten ajťak jeden nemôže byť expert na všetko. Ako keď ideš k doktorovi. Predstav si, že máš nejaký problém, tak predsa keď máš problém s kolenom, nepôjdeš k bežnému doktorovi. Takže si vybereš na to špecialistu. Takže naozaj prekonať ten stereotyp, lebo vidím častokrát, že vedenie je nejak prepojené s tým ajťakom, oni sa opýtajú, máme to dobre, ajťak povie, jo, jasné, lebo ajťak nechce mať prácu, lebo ajťaci sú takí, že ako nedávajte mi viac práce, to je také ako svätá pohoda, by som povedal. Takže naozaj prekonať túto bariéru a pozrieť sa na to nejakým nezávislým setom očí. Čiže ideálne urobiť nezávislý bezpečnostný audit, ktorý napríklad my vieme urobiť pre firmu úplne aj zdarma, keď je to zaujímavá firma. Takže sa na to pozrieme a dáme ten reálny obrázok, ako tá firma na tom je a potom môže urobiť ďalšie kroky k náprave tých opatrení, ktoré v tom audite odhalíme. Tak ako si hovoril, na to chodíme na preventívky, aby nám teda zistili, či nám niečo je alebo nie je. Presne a takto teda zistíme aj v počítačovej bezpečnosti. A preto si kupujeme ten hasiaci prístroj. Aby sme ho tam mali, ale nikdy nepoužili. Pevne v to veríme. Podľa teba, aké boli tie konkrétne a najväčšie výzvy pri nastavovaní systémov ochrany dát u nás v Trimone? Bolo to vedenie, musím to priznať. Vedenie? My sme boli takí ťažkí? Bolo problém vlastne sklbiť váš čas Áno. a priestor na to, aby sme vás dokopali k tým úlohám, ktoré vy ste museli urobiť, aby sme sa my mohli použiť ďalej, aby sme sa my mohli posunúť ďalej. Áno. Takže prvý krok bol, že vy ste to odsúhlasili, z vedenia to prišlo a automaticky celá firma vedela, že sme v tom zajedno, preškolili sme, ale potom ten manažment sme tam museli trošku ponaháňať. Takže to by som videl ako najväčšiu výzvu vo vedení tohto projektu. Súhlasím. A určite áno, zase musím povedať, že som bola milo prekvapená tým projektovým riadením. Že fakt kolega Honza proste vždy napísal e-maily, zoznam úloh, kto je zodpovedný, tam mi priprav preklik, hneď mi to pripravil. Takže áno, že je príjemne, že tá druhá strana, poviem, že jemne naháňa, že nebol to teda že drsné, ale že fakt, že akurát, lebo áno, ten manažment proste má tej svojej agendy dosť a samozrejme zase chceme k tomu zodpovedne pristúpiť, nielen niečo, že podpísať a je nám jedno, čo tam je. Takže určite áno a teda ďakujem, že ste mali s nami trpezlivosť. My ďakujeme za prejavenú dôveru. Však je pravda, že sme ten audit už presúvali asi 3-krát. Ale došli sme k tomu cieľu a hlavne to je ten náš proklientský servis, že keď máme klienta, tak my robíme všetko preto, aj keď tie veci nejdú úplne podľa plánu, lebo prichádzajú nové projekty, ale takto sme to spolu doklepnuli až do konca. Vynikajúco. Takže vidíte, dá sa to zvládnuť, takže neváhajte, ak chcete mať aj vy dáta v bezpečí, oslovte firmu Selekos.